Čo je mladosť? 25 rokov, rúžových tvári, hľadiará, či údov sila, či strmosť krokov. Toto sa všetko zostará. Mladosť je túžba, živá po kráse. Je hlas nebeský v zemskom ohlase. Je nepokoj duší svätý. Je tá mohutnosť, čo slávu hľadá. Je kvetin lásky rajská záhrada. Je anjel v prachu zaviatý. Historik Pavel Dvořák hovorí, že táto záhorácká nížina je vnučkou mora a dieťaťom rieky Moravy a divého vetra. A ja tomu verím. Tieto pieskové duny, tie borovicové lesy a tie divé vetry. Ja si myslím, že moji prapredkovia prišli niekde z dola. Boli to buď Srbi, alebo Chorváti. A putovali a hľadali podobnú zem svojej domoviny. A tak sa usadili tu na záhorí. Prehrabávali sa v tom piesku. A začali rodiť deti. Tak, ja som sa tu narodila v rodine chudobného málorolníka ako prvé z piatich detí. Tu som pásla husy a čakávala som na vlaky, ktoré prichádzali a odchádzali. V lete boli otvorené obloky. Ja som tam videla krásne, elegantné dámy. A ja som si predstavovala, ako raz ja budem taká pani a ako budem ubiehať do diaľky. To boli tie moje sny. Ujsť. Tak tento šaštínsky kláštor bol pre mňa do určitého veku najväčšou a najvyššou budovou v mojom svete. Sem som chodila na púte k panenke Márii a vždycky som sa tešila, pretože som dostala nové biele šaty a nové baťovky. A 4 roky som chodila do Šaštína, do Mešťanky s čárou, každý deň peši. Vítaj, Márko, na dnes sa tu bereš. No, došla sem sa pozývať. Došla sa pozývať, no pekne, pekne, no. A jak sa máš? Ale dobre, no, žijeme. Furt jednaká. Furt jednaká. Vítaj, Márko. Jej, zdraví. Na čineky sme.
do Viedne. A co nové v Čároch? V Čároch sme všetko postarali. Moc cigáňu máme. Moc cigáňu? Moc cigáňu a zdravím, tak slúžiť jak starým ľudom. No. Od ničeho na nič. Na co? Vňuku a vňučky nevydávaš? Mám 12 vňuku. Ježiš, 12? 4 som vydal a mám 7 prevňučenec. Ježišenku teda. Tak to je. No, Mari, tak ja už idem variť starému, aby miel čo obiedvať a pozdravujem. Ďakujem. No, dovidenia. Dovidenia, maj sa pekne. No, aj ty, čas. Aj ty. No, dovidenia. Papa, dovidenia. Ty koľko máš vňuku? Pochvál sa. Ja 5? Ja, to je na hangu. Na hangu? No ja 12. Od 2 detí, no však ale ty od koľko detí? Od 5, no vidíš. Moja teta bola uvádzačka v Slovenskom národnom divadle a mala na starosti prezidentskú lóžu a sem tam ma prepašovala do nej. Takže ja som nevidela začiatky a konce predstavenia. No ale to ešte ubehlo od tých čias veľa rokov a ja som menila zamestnania. Pretože som čítala inzeráty, bola som kaderničkou, bola som predavačkou v dámskej konfekcii. A potom som bola úradničkou. No a potom prišlo oslobodenie a ja som zasa čítala inzerát a hľadali hercov a herečky do slovenských divadiel. Ja som sa prihlásila na konkurs a tak to začalo. Som Manon Lesko. Rodičia poslali ma sem, aby som navštívila sestru Františku a poklaknúc na zem jej riekla, že ísť chcem za Míšku. Mám preto málo času. Môj čas je skúpy. Lebo dnes večer do kláštora vstúpi. Dnes mi až ťažko padne predstaviť sa. Už nebude Manon, tá Manon nezbednica, tá Manon samopašná, tá Manon zarasu. Viem, že budem plakať v kláštore dnes sama. Nesmiete ma lákať. Je to vôľa pána. Možno, že všetko sa zmení, keď rytier mi poklony skladá. Keď rytier je do mňa zalúbený. Konkurs sa konal v Slovenskom národnom divadle. Ja som vošla zadným vchodom pre hercov. A teraz som tam zazrela asi dobrú stovku uchádzačov. Ja som vstúpila na to javisko a vtedy som asi pocítila, čo je to tréma. Začali sa mi chvieť kolena. Ale odrecitovala som si Mášu Halamovú, ktorú som si pripravila. Povedala som monológ z Gogola zo ženby. A zrazu z tej čiernej diery počujem: ďakujem, slečna, môžete ísť. Som si povedala, však toto je vyhadzov. No Marka, toto nesmieš pripustiť. Tak som povedala, prosím, ale ja tu mám ešte vlastnú prácu. Hrala som mamičku, ktorá varí, otecko číta noviny, Anička vyšíva a pes Dunčo breše. A odrazu príde pani poštárka, prinesie telegram a Anička vykríkne: prijali ma do divadla. Keď mi dočarov oznámili, že som prijatá, aby som prišla na pohovor a komisia na čele s Andrejom Bagarom ma prijala, tak ja som vyhlásila: prosím vás, ale ja nechcem byť v Slovenskom národnom divadle, pretože to je blízko pri Čároch, ja by som chcela ísť niekde ďalej, ako keby sa o mňa národné divadlo trhalo. Viete, pretože v Čároch nevedia, čo je to herec alebo herečka, poznajú len komendantov, ktorí k nám chodia na hody s opicou a s kolotočom. Takže takto to začalo, takto som sa dostala do Martina. A to bolo asi moje veľké šťastie, pretože tam ako záhoráčka som sa naučila pekne po slovensky. Tam som stretla aj prvého živého
básníka Štefana Krčméryho, ktorý ma nazval Marina. Ja som išla na konzervatórium a zasa som mala šťastie, pretože moji profesori boli zároveň aj mojimi kolegami, pretože ma 1. januára 1948 prijali za elevku. A dostala som sa do rúk profesora Buckého. Zrazu tí veľkí slovenskí herci boli moji kolegovia a boli to Huba Záborský, Pántik, potom môj spolužiak Karol Machata. Všetko krásni, dobrí herci. No a prvá moja rola a môjim partnerom bol veľký slovenský herec Andrej Bagár. Buďky v mojej kariére zohral veľkú rolu a ostal môjim profesorom na dosmrti. Pretože ten mi ukázal smerovku, kade vedie moja cesta. A práve v Sladkovičovej Maríne, ktorú mi dal do vienka ten Štefan Krčméry, ako také proroctvo, a ja som mohla túto postavu stvárniť. Tibor Rakovský, hoci bol žiak Buckého, ale bol racionálnejší. Jeho metóda práce bola celkom inakšia, ale to má herec práve veľmi rád. Áno, áno, môj drahý. Dohodnuté. Áno, áno, drahý. Pravda, že áno. Aké rukavice? Ach, tie s kožušinovou počívkou? Neviem, ale je to možné. Počkaj, pozriem sa. Čakaj pri aparáte. Nedaj sa medzi tým prerušiť. Všade som hľadala, na foteli, v bielizniku, v predizbe, všade. Tu ich niet. Keby sa našli zajtra ráno, pribalím ich k tým listom. Drahý, tie listy. Spálíš ich. Chcela som ťa požiadať o jednu takú hlúposť. Nie. Chcela som ti povedať, až tie listy spáliš, až celkom zhoria, aby si popol z nich uložil do toho malého púzdra zo želvoviny, čo som ti bola dala na narodeniny a čo si bol. Haló? Nie. Prepáč. Prestala som sa ovládať. Televízia. Tak, to bolo krásne dobrodružstvo, pretože mám naozaj rada rizika a je byť fajn byť prvý. Takže bola som prvá slovenská herečka. Zavolali z televízie, že režisér z Prahy, Jano Roháč, by chcel robiť so mnou a s Elom Romančíkom jednu hru. Samozrejme, že som sa do toho vrhla. V divadle síce hovoril, Kráľovčová sa zblázila. Ide do televízie. Vlastne vtedy sme ani nevedeli, čo to televízia je. Všetci sme sa učili. Ale bolo to krásne. Boli to časy malým nezrelých. Ale tejto svojej druhej
Materi by sme mohli povedať. Som ostala verná po celý svoj život. Televízia mi dala strašne veľa príležitostí. Keď boli v divadle suché obdobia, suché roky, tak či to už bol Daňo Michaeli alebo niektorý z výborných dramaturgov, ktoré televízia od začiatku mala výborný tím, tak vždycky už niečo našiel pre herečky. Vtedy sa robila dramaturgia na hercov. Tak Bratislavu milujem, pretože to je mesto mojej mladosti, mesto mojich úspechov, miesto, kde sa narodili moje deti, kde som si ich vychovala, kde teraz žijú moje vnúčence. Hovorí sa, že Bratislava je krásavica na Dunaj. Teraz to tak nevyzerá, ale ona zasa bude. Pretože ľudia robia vždycky mesto a tie miesta peknými. Ja som teraz čítala knižku o Márii Terezii. Ona mala tých 16 detí a tých 8 dcier a niektoré boli tu navšak korunované. A tak ja si hovorím, Bože, aké to muselo byť krásne mesto. Ako keď tie krásne dámy chodili v tých krinolínach a v tých fiakroch a keď im dvorili tí krásni páni. Takže ja mám taký romantický vzťah k Bratislave. Ja sa vlastne od začiatku mojej kariéry viac priateľím s mužmi od literatúry. A tých bolo strašne veľa. Keď som prišla ako taká šaracka, tak to bolo Horov, Lahola, Matuška, Špicer, Kostra, Smrek. Všetci ma prijali, všetci si so mnou potýkali a ja som tu ich múdrosť pila ako malinovku. No ale poznala som aj fantastické ženy. V divadle to bola teta Meličková, my sme jej hovorili mama. To bol veľká umelkyňa a dobrý človek a bol to môj vzor. Teraz tých maliarov, koľkých som poznala, vieš, tedy sme žili tak nejako, nechcem to slovo kolektívnejšie, ale tak rodinejšie a všetky tie umenia patrili dokopy. Boli to literáti, výtvarníci, herci, skladatelia. Bože, koľko len noci to bolo s Janičkom Udrochom. Poznať sa s Vincom Hložníkom, so Šturdíkom, Lacom Čemickým. To sú nezapomenutelné chvíle. Šaňo Matuška, fantastický škriepník, ktorý sa strašne rád škriepil. Dneska sa ľudia možno ani nevedia poškriepiť, dneska sa vedia len uraziť. A vtedy sme sa mali strašne radi. Nie hovorím to ako stará žena, ktorá už len spomína, že bolo lepšie. Ale nejako inakšie, družnejšie sme žili. Ľudia tak chvátajú, a kam? Do hrobu? Ja rada žijem, každý sa díva na hodiny a každý uteká. Nemá sa času ani pozdraviť alebo pristaviť, pretože by stratil zasa aj jedinou vetou nejaký čas. Bohatstvo, to nie je také podstatné. Peniaze tiež nie sú nejako podstatné pre mňa, ale treba ich mať. A ja si myslím, že dôležitejšie je vedieť ich užiť. Ja som rada v svojom byte, medzi svojimi knižkami, medzi svojimi obrazmi, keď si môžem kúpiť nejakú platňu. Strašne rada cestujem, takže veľmi veľa peňazí som precestovala. Lebo si hovorím, to mi nemôže nikto zobrať to, čo som videla, o čo som sa obohatila, pretože kožuch
tak to mi môžu mole zožrať. Zlato mi môžu zlodej ukradnúť, alebo môžem stratiť. Ono je ich dobre mať, ale nie. Bohatstvo je v niečom inšom. Ja som sa malo kamarátila so ženami. Ja som vždy mala rada múdrych mužov. A tých bolo v živote mojom veľa. Tí, čo mňa milovali a čo som milovala ich. Láska je najkrajší ľudský cit. Ja som vždy žila svoj život naplno. A myslím si, že nie je nič krajšie ako láska medzi mužom a ženou. Medzi matkou a deťmi. Vlastne, ja som nebola v Vári v živote ani jediný deň bez lásky. Ten svoj život na javisku aj v živote som žila. Vždy naplno. Ja z tých mužov, o ktorých som hovorila, z tých múdrych, som si jedného vybrala. A ten mi prískol dodnes. Mám s ním dve deti. Takže to funguje. Je to básnik, je to múdry chlap, tolerantný. Myslím, že ja som tiež tolerantná. Myslím, že sa máme radi. Isté boli krízy, ako v živote každého človeka sú. To sú krízy aj s deťmi, aj s príbuznými. Ale funguje to. A je to šťastie, keď naozaj človek má zázemie toho súkromného života a vie ho ten partner podržať. Ja som strašne, strašne konzervatívna. Konzervatívna som, pretože som verná. A verná som svojmu divadlu, svojmu národu, svojej rodine. A takže to sú moje trvalé svetla. Ale som aj utopistická, pretože som romantička, pretože snívam. A preto, že snívam, že sa raz bude mať človek lepšie. To znamená, že som založená sociálne. Takže vlastne som teda aj ľavá. Ale človek nie je ľavý alebo pravý. A tata ma tak učili, že je len dobrý človek a zlý. A múdry a sprostý. A ten, ktorý viacej myslí na seba ako na tých druhých. A ja si medzi tých nepatrím. Myslím, že mladosť to nie je otázka veku. To je stav duše. A ja som človek optimistický. Roky nerátam. Život mám rada. Ale to nie je proste ako podstatné. Ja som si predsa zahrala tých mladých žien, diev. Manon, Aničiek, Evičiek a mladých princezien. Mojej generácii sa hovorí slnečná. A myslím, že to bol naozaj hviezdny čas slovenského divadla. Vlastne sa mi všetko splnilo v živote. To som chcela. Aj ako žena, aj ako herečka. Veďte, myslím, že ja tomu svojmu divákovi strašne rada dávam a som šťastná, keď mu môžem dať radosť, nádej. Aj tie slzičky. Ja viem, že nemôžem prevrátiť svet, ani divadlo, ani umenie neprevráti svet, ale ak aspoň 10% ľudí, ktorým som sa rozdávala, ktorým som sa otvárala, ak si ma zapamätá, tak
myslím, že to moje povolanie a moje poslanie malo zmysel. Herec diváka nesmie nikdy sklamať. To je moje krédo. Spomínam si, čo mi rozprávala teta Melíčková, keď hrali s Bagarom v Trenčíne a zrazu prišiel nejaký človek. Za Bagarom niečo mu pošepkal. Bagar odohral predstavenie a potom pani Melíčkovej povedal, zomrela mi mama. A tiež viem, že veľká česká herečka Dana Medřická, keď jej zomrelo prvé dieťa, v ten deň hrala. Aj v deň pohrebu. Nesklamať svojho diváka. Divadlo a herectvo, to je rehola. Celý môj život sprevádza poézia. Mám rada našich básnikov, mám rada svetových básnikov, moju milovanú Mášu Halamovú, Štefana Krčmeryho, Smreka, Kostu a mojich štúrovcov, Janka Krála a Andreja Sládkoviča. Marína moja, teda tak sme my ako tie božie plamene, ako tie kvety na chladnej zemi, ako tie drahé kamene. Padajú hviezdy, aj my padneme, vednú tie kvety, aj my zvedneme a klenoty hruda kryje. Ale tie hviezdy predsa svietili a pekný život tie kvety žili. A diamant v rude nezhnie.